Je 15:57 po obede, pondelok, 4. február 2013. Na elektromeri je 019754-2. Číslo elektromera, kde si to značíte, neviem, vľavo je T32, K, vpravo hore 426874 00,4 ZPA křížik Made in Slovakia ET 426L 712 132Z 3x230/400 V 10 až 60 A 120 R/kWh. Nad tým je TSQ221/96/036. A dole máte číslo NO numer 7380512 2000. Takže že by mal 13. rok, neviem, 50 Hz logicky vypadá tak, no. Točí sa, ešte raz, je tam 019754/2. Už je 15:59, takže 16 hodín. 4. február 2013, pondelok. Neposlali ste mi faktúru, tak vám ešte raz posielam stav elektromera v číslach. Tuto vidíte tie káble. Keby som chcel plošinou vchádzať, hej, od cesty, pretože plošinu si dnuka nepustím, chcem mať z brečtanu, aj hodiny sú tam, plot, takže logicky tu by sa pristavil na tento chodník a tu vľavo naozaj ten kábel veľmi prekáža. S týmto tu to by sa dalo dáko obísť, že dole by zobral, otočil doľava a tam hore už môže nejak dvíhať, ale tu je to veľmi zle. Bolo by dobre, keby som aj tento kábel dokázal pichnúť do zeme, hej, že tamto by ste urobili stĺp a tamto, ja by som to zaplatil, hej. A jeden stĺp, aj druhý na hranici, dole popod zem by to bolo a ja by som mal prakticky celý priestor voľný a mohol by som tu robiť s drevom, s autami a tak ďalej. Takže ak vám ten kábel nevadí, ale mne vadí, takže sa nejak zamyslíme všetci nad tým, milí elektrikári, a skúste to porozmýšľať. Je to dosť malý pozemok, ostatné pozemky nemôžem užívať, lebo mi nedovolia oplotiť, takže aspoň tento by som chcel užívať. Tento stĺp je tu naozaj urobený biedne. Keby som chcel opravovať plot, alebo si tu urobiť parkovisko, hej, na auto, tak mi povedzte, kde si to mám, akým spôsobom. Lebo ten nábeh, keď idete autom, tak prakticky by som len vchádzal. Dá sa samozrejme, ale to by bolo také obmedzené a tak keby to bolo celé voľné, tak je tu na perfektný predný priestor naozaj na manipuláciu s čímkoľvek. Lebo nemám iné miesta, hej, nikde mi nedovolia oplotiť. Tamto senko mi spálili ľudia bez oplotenia, to sú vinní vlastne tí, ktorí mi nedovolia. Nie, ja som dal žiadosť, bola mi zamietnutá. Čiže spálili mi senko, zvieratá mi žerú. Tak naozaj neviem, čo s vami Slovákmi urobiť, ale púšťam vám toto video, aby ste videli ešte raz, sa rozlúčme. Tamto komíny mi neurobil za 1400 € jeden chlapík, do dneska súd som vyhral, mi nevrátil. Takže sa naozaj budete hanbiť, že tento kábel neviete dať preč. Vidíte ho, je to na mojom pozemku.